to, čo vidíme za toho posledného pol roka, je enormná likvidácia ochrany prírody na Slovensku. Je to papalašizmus, stranické nominácie aj na úrovni okresných predstaviteľov vodohospodárskeho podniku. Vidíme vlastne demontáž akýchkoľvek projektov, ktoré slúžili ochrane životného prostredia. Nová vládna garnitúra neprináša žiadne vlastné inovatívne projekty. Ak sa chvália niečím, tak to, čo sme my rozbehli, je to napríklad zálohovanie, je to reforma národných parkov, schválil sa nový zákon o ochrane ovzdušia, pripravovali sme sa na klimatické zmeny. Toto všetko sa buď nejakým spôsobom ruší, alebo sa odborníci vymieňajú nekompetentnými ľuďmi alebo rodinnými príslušníkmi, ako v prípade napríklad pána Huliaka. A myslím si, že takýto nebývalý rozvrat v ochrane prírody a v životnom prostredí sme tu ešte nevideli. A čo ma najviac mrzí, tak priestor dostávajú rôzne lobistické záujmy, napríklad aj v podobe pripravovanej legislatívy, či už je to biomasaker alebo zmena zákona o posudzovaní vplyvov na životné prostredie. Občania na Slovensku prestávajú byť pánmi vo svojej krajine a strácajú kontrolu nad stavbou. Môžete reagovať.